chrovová konštrukcia nad loďou kostola, trošku vyššie osadená ako tá románska strecha, pochádza z rokov 1467-68 a trošku mladšou je chrovová konštrukcia nad svätyňou kostola, tá pochádza z rokov 1517-518. Z podobného obdobia pochádza aj v zásade pre Slovensko unikátna zvonová stolica vo veži kostola, ktorá je dvojetážová. V nej sa nachádzajú aj dva zvony. Jeden je z roku 1521, renesančný, a ten druhý je taký povojnový od dielne Manouška z Brna. Pani Marta Rotová je kostolníčkou a takisto zvonárkou v kostole svätého Jána Krstiteľa v Liptovskom Jáne. Pani Martuška, najprv mi prezrate, ako dlho ste už kostolníčkou, čo pre vás táto služba znamená? No ja, keď vám mám pravdu povedať, ja nie som kostolníčka, ja som len pomocná, akože snažím sa pomôcť, keď treba. Pri každom pánu farárovi vlastne, ako odišiel pán farár Kočibal, tedy nám zomrel pán kostolník, no a ja som mu už aj predtým pomáhala, lebo niektoré veci sám on nevládal. Ostalo to na mne bez toho, aby sa takto opýtal, či áno, či nie. No tak doteraz tak pomáham, ale ináč kostolníčku máme druhú pani, tá má zlomenú nohu, takže zase len sa zaskakuje, ale ja zvonárku, tak dá sa povedať, som bola akože a všetko proste, čo treba. Ako dlho zvoníte na týchto zvonoch? Od malička zvonívate, či to vás zaučil niekto? No, nik nás nezaučil, ja som sa zaučila pri tom pánu kostolníkovi, lebo on dva zvony už nemohol utiahnuť, mal prietrh na dva razy, čo sa namáhal, tak som išla mu vždy pomôcť a prilepilo sa mi to, no. Som blízko, bývam tam pod kostolom kúsok, takže nerobí mi to žiaden problém, no, keď treba pomôcť, takže pomôžem rada. Vonievate pravidelne každý deň, ráno, večer, na obed alebo len v nedeľu? Nie, u nás sa nezvoní. Zvonia evanjelici, zvonia. Oni majú zvony na elektriku, takže to majú nastavené. U nás je to dosť ťažko, lebo keď človek odíde, treba da koho hľadať, kto by alebo tak. Tak len keď je svätá omša, tak pred svätou omšou 4 hodiny alebo pol hodiny podľa toho, aké je, či sa dva razy zvoní, či len raz. A viac nie cez deň, len v nedeľu. Máte len tieto dva zvony? Len tieto dva, ten maličký, čo sa zvonilo na ňom, ale na tom sa už dávno, dávno nezvoní. A ten fungoval, alebo ten bol ako umieračik, alebo sa zvonil aj inokedy? Nie, len na to pozdvihovanie sa on používal. Ani si ja nepamätám, že by ako umieračik sa u nás zvonilo, nie. Tedy sa zvoní, keď niekto zomrie, tak sa zvoní na týchto dvoch zvonoch. O 10. máme a o 3. po obede, lebo evanjelici, keď im niekto zomre, majú o 9. a o 2. Tak aby ľudia vedeli rozlíšiť, že kto ide, tak takto. Hej. No krásne. A ešte ste mi spomenuli pred nahrávaním, že zvonívate aj 11. novembra. To nám prezrate, že čo je to za tradíciu. Na pamiatku padlých aj v prvej svetovej vojne. Takto sa všade zvoní. Po všetkých mestách a dedinách. Takže ide sa aj ku pomníku pokloniť a súčasne sa zvoní. Farár farnosti Liptovský Ján, dôstojný pán Peter Kvasniak. Pán Kvasniak, ako je to teda so zvonmi vo vašej farnosti? V našej veži sa nachádzajú dva zvony, ktoré majú svoje mená, majú tam aj svoje dátovanie, kedy boli odliaté, no aj venovanie. Potom v tom malom sanktuáriku sa nachádza jeden zvon, ktorý sa vždy používal pri premenení. Tento zvon mal stiahnuté lano až k oltáru a keď bolo premenenie, tak vtedy ministrant alebo kostolník alebo kto bol, tak zazvonil na tom zvone. Vtedy sa v tej dedine vedelo, že práve prebieha v kostole premenenie.